Postupne sa z neho stáva vedec. Reč je o 14-ročnom žiakovi kvarty 8-ročného štúdia gymnázia na Kukučínovej ulici v Poprade Štefanovi Slavkovskom, ktorý už ako 14-ročný žne úspechy vo vedomostných súťažiach aj na medzinárodnom poli. Z medzinárodnej olympiády mladých vedcov, ktorá sa uskutočnila na indonéskom ostrove Bali, si Štefan Slavkovský priniesol bronz. Na to, aby som získal bronz, musel som vyplniť 3 série úloh. Prvá sa skladala z kružkovacieho testu, kedy sme museli zakružkovať ABCD. Druhé bol teoretický test a ako tretia výzva bol experimentálny pokus. Cesta za týmto úspechom nebola úplne jednoduchá. Tak je to samozrejme najväčší úspech, ktorý som doteraz dosiahol, ale dúfam, že pôjdem ešte ďalej. IESO je vedomostná súťaž fyziky, chémie a biológie, ktorá je určená pre žiakov s vekom do 16 rokov. Unikátnosť spočíva v tom, že každý musí preukázať vedomosti zo všetkých troch oblastí. Bolo tam 48 štátov, prakticky z každého kontinentu okrem Austrálie a dokopy tam bolo 276 žiakov, ktorí súťažili. No, očakával som kúsok ťažšie príklady, to povedali aj vedúci, ale samozrejme boli mimoriadne náročné. Okrem individuálnych skúšok súťažia aj trojčlenné družstva o najlepšie zvládnutý experiment pokrývajúci fyziku, chémiu a biológiu. Hlavné štáty, čo vyhrávali, sú čínsky Taipei, Indonézia, India, Čína, Rusko, no a medzi nimi sme sa nestratili ani my. A vyhrali sme nakoniec bronz všetci traja. Fyzika patrí medzi najobľúbenejšie predmety Štefana Slavkovského, ktorý už v tínedžerskom veku má jasné ciele do budúcnosti.